Vítam vás na fango.com, je to medzinárodná futbalová online manažer hra, ktorá je založená na reálnych výsledkoch futbalistov. Na začiatku si môžeme všimnúť hneď, že Fango má prepracované grafické prostredie a dve futbalové ligy Premier Ligu a Bundesligu. Hneď na začiatku, si tu na svieti vielačka Fango, potom kolónka Game a News a sociálne siete. Z hľadiska News môžeme si všimnúť, že do Newsu nám vlastne pribúdajú každý jeden deň články z kvalitatívnych príspevkov, okolo 10 článkov denne. Samozrejme hneď tuto nám môžeme vidieť, že si môžeme vyhľadávať články aj podľa topikov, takže z Liverpoolu si môžeme nájsť všetky články a potom si ich môžeme samozrejme čítať. Dobre, poďme naspäť ku hre. Hneď tu na začiatku, keď ideme nám pre Premier Ligu, Top Fan manažeri to sú vlastne naši hráči a ako sa vlastne umiestnili v hre. Z hľadiska mečí sa aké najvyššie nám vlastne nastávajú zápasy a club standing, ako sa vlastne kluby stoja v rebríčkoch. Dobre, potom, tak poďme rovno do hry. Play now, z hľadiska hry, play now. Takže buď sa zaregistrujem, alebo rovno prihlasím. Play now vlastne slúži preto, že kto si vlastne chce vyskúšať hru. Samozrejme, hra Fango funguje čisto zdarma. V budúcnosti budú môcť tam aj nejaké VIP zóny. Nie tie VIP zóny vyškrtnúť, takže z hľadiska prihlásenia, máme krásne grafické, z hľadiska prihlásenia, z hľadiska registrácie stačí len tam hodiť klub, e-mailovú adresu, heslo a už môžete si potvrdiť heslo na e-maily a môžete rovno hrať. Keď si to vlastne dáte skúsiť len for free, nebudete mať uloženú vlastnú zostavu, ale my si momentálne skúsime for free. Dobre, ok, Premier Liga. Z hľadiska, tak hneď na začiatku môžeme vidieť túto hore odpočítavanie, kedy vlastne bude najbližší vlastne zápas, respektíve kde ďalšie kolečko, náš squad, vlastne naša zostava, aké vlastne máme umiestnenie a aké výsledky. Na začiatku dostaneme samozrejme 10 miliónov coinov, virtuálnych peňazí, čo sú jeden go, za ktorých si kupujeme vlastne hráčov. Tuto na boku môžeme vidieť náš profil. Dobre, aké vlastne idú momentálnu následnosť zápasov v Premier Lige na 33. kolo. Keďže máme tých 10 miliónov coinov, tak my si musíme vlastne nejakým spôsobom hospodariť a vlastne 10 miliónov si môžeme rozdeliť v základnej zostave 2 plus 4, 4, 1 a lavička. Musíme mať samozrejme vyklikaných všetkých hráčov a pri tejto zostave, takže vlastne 2 milióny coinov si dám na útočníkov, 3 si dám sem do tejto kolónky, 3 do tejto, 1 milión na brankára, 1 milión vlastne na lavičku. Ďalej ku vertikálnemu menu, takže vlastne náš tým, momentálne nemám nič vyklikané, z hľadiska matches, aké vlastne momentálne budú nastavať, nám bolo naši Wi-Fi, tak to tak vyzerá. Takže vlastne môjim favoritom je Leicester City a Sunderland z toho dôvodu, že Leicester City je prvý v rebríčku, takže dostane asi najviac bodov, takže vlastne ide nám o to, aby sme samozrejme nakúpili futbalových hráčov čo najlacnejšie, ale aby aj samozrejme získavali čo najviac bodov v hre. Takže vlastne mám zaručené, že Leicester City sa ako tým dobre umiestni a bude tam aj určite aj dobrých futbalových hráčov. Takže z hľadiska ešte môžeme si samozrejme vyklikať aj iným spôsobom našu zostavu a pri kupovaní hráčov. Takže môžeme si ich vyhľadávať podľa mena alebo rovno môžeme ísť podľa útočníkov, obrancov, vzadných a brankárov. Takže si ich môžeme zaradiť podľa ceny hore. Pre mňa je môj favorit z Leicester City tento Číňan, kde je zase Shinji Okazaki. Môžeme si pozrieť jeho profil. Samozrejme môžeme si jeho profily provorná, ale ja si vyberám tohto z Leicester City. Potom sa vrátime naspäť a
z hľadiska porovnávania s ostatnými. No, tu si ešte môžem dať 800 000 z toho dôvodu, že aby mi vychádzali nejakým spôsobom money. Dobre, tento by mohol chlajci hrajú. Myslím, že celkom boli dobre umiestnení, tak si dám tohto. Samozrejme, ideme rovno do middle. To môžeme teraz stopnúť. A ideme do middle. V middle si zase vyklikáme dávať bacha, že vlastne tuto si musíme kliknúť, lebo sa nám to zruší. A že nám spadne tam tá tabulka, môžeme si ich dávať porovnávame, dobre, tento sa mi zdá, že bude vhodný, nehrá, treba si pozrieť, Stolen City, dobre, tento hrá, takže tohto si kúpim, mám zakúpeného, idem na ďalšieho hráča, dobre, a takým spôsobom vyklikám vlastne celý tým. Keď sa nám podarí vyklikať vlastne celý tým, tak môžeme si pozrieť, že vlastne koľko bodov za čo vlastne dostali, za čo sa vlastne hraje. A vlastne celkové obodovanie, potom ďalej takto nám vlastne mám tu svoju zostavu, tu stačí len potom potvrdiť, keď vlastne mám ju potvrdenú. Takto mi vlastne vyzerá ten tým, keď už ho mám vlastne nejakým spôsobom potvrdený, dáme plan out. Takto si vlastne uzatvoríme vlastne našu zostavu, je potvrdená, ale ak samozrejme si ešte vieme rozbaliť a vlastne upravovať. Ešte som tam samozrejme zabudol potvrdiť nejakého toho kapitána, tu z mužstva, za to sa dostáva samozrejme body, takže vlastne takýmto spôsobom. A vlastne vždy po skončení hry na ďalšom kole môžeme si vymazať celú zostavu alebo jednotlivých hráčov. Samozrejme vieme si pozrieť aj vlastne ako nám tam všetko stojí. A to by bolo asi všetko.